Ďakujem za to našim profesorom, že sú k nám takí ohľaduplní. Želáme vám veľa šťastia, zdravia, úspechov a veľa dobrých študentov. Ďakujeme za naše pekné a milé pani profesorky. A tiež za to, že sa snažíte hodiny nám spríjemniť nielen nejakým vtipom, ale aj písomkami. Želáme vám veľa chutí, optimizmu a trpezlivosti na prácu s nami. Aj keď vieme, že je to s nami niekedy vážne ťažké. Ďakujem svojej pani profesorke za časté bolesti brániť sa od smiechu. A ja ďakujem svojej pani profesorke za dokonalú výslovnosť v anglickom jazyku. Týmto by som sa chcela poďakovať učiteľskému zboru za všetku trpezlivosť, za všetko, čo nás naučili a dúfam, že spolu budeme strávime ešte ďalšie nasledujúce 3 pekné roky. Želáme vám veľa optimizmu a úspechov. Ďakujeme vám, naša škola, za to, že nás podporujete, že nám umožňujete naše vzdelanie a že rešpektujete aj naše názory. Ja tiež. Ďakujeme našim učiteľom za všetko, čo pre nás robia. A zároveň by som im chcel zaželať všetko najlepšie k Dňu učiteľov, aby boli šťastní, zdraví, aby mali viac strpenia s menej bystrými študentmi, ako som napríklad ja. Ďakujeme vám za čas, ktorý ste nám venovali. Ďakujeme vám za vedomosti, ktoré sme vďaka vám získali. A želáme vám lepšieho ministra školstva. Chcel by som za 3. B zaželať všetkým našim učiteľom, aby mali také pevné nervy, ako mali doteraz s nami. A chcel by som aj poďakovať za to, že na tejto škole sú takí dobrí učiteľi, akí sú tu. A ešte raz hovorím, veľmi pekne ďakujem všetkým učiteľom na tejto škole za 3. B. Keďže sme tu posledný školský rok a sme študáci, tak by sme chceli našim panným profesorkám a pánom profesorom zaželať všetko to najlepšie do budúcnosti. Veľa úspešne zvládnutých hodín a výkladov, minimálne tak ako teraz. No a ja by som sa im chcela poďakovať, že vlastne s nami mali strpenia, že to s nami vydržali, aj keď sme ich niekedy potrápili a že nám budú veľmi chýbať na vysokej škole a v našom budúcom živote, pretože na takýchto učiteľov, profesorov sa veľmi dobre stará. Ďakujeme za široké spektrum známok a prajem vám viac takých žiakov, ako sme my. Milí profesori, v mene celej 4. C by sme sa vám chceli poďakovať za 4 roky. Že ste s nami vydržali, zažili sme vzostup aj pády, vždy ste nám boli oporou. Naša vďaka patrí najmä našej pani triednej profesorke Marte Bystrianskej, ktorá to s nami nemala vždy ľahké. Proste je to profesorka par excellence. Milí pani profesori, ctený pán riaditeľ, zajisté všetci vieme, že dneska slavíme váš deň učiteľov a tak v mene celej školy všetkých študentov by som sa vám rada poďakovala za vaše nadšenie pre výučbu, za vašu lojalitu a ochotu pomáhať nám a vyučovať nás a pripraviť predovšetkým do budúcnosti a učiť nás pre život. Ďakujeme vám. Chceme sa poďakovať s našim pánom profesorom za ich trpezlivosť s nami. Za tieto 4 roky a za to, čo si s nami odžili. A taktiež poprať všetko dobré do osobného života a taktiež aj... A takisto na pôdu školy. A to je asi všetko, tak nech sa darí. Dovidenia.